vás vítam u dnešného videa. Dneska si zahráme opäť Battlecats. Dneska som ešte nehral, tak uvidíme, čo tu bude. Zajtra je ten veľký update Battlecats, takže tak. Zajtra tiež spravíme to video z Battlecats, keďže je ten veľký update. No a tak, ak sa vám budú páčiť tieto moje videá, môžete dať like a odber. Budem vám za to veľmi vďačný. Takže otvoril som keď kapsulu wallet. Tu asi nemám. Bohužiaľ nemám rare ticket z toho. Nevadí. Cash Gamma tu už si priniesol. Za to nejdem míňať. Nemám XPčka veľmi ľudia, takže radšej nejdem míňať. Takže tak, pošlem ho znovu na výpravu. No a ukáž mi, čo máme tu, ak si zahráme. Čo si zahráme? Stories of the Legends to nedám, tak počkaj, idem si vyupgradeovať túto rarku. Lebo máme na strašne malom leveli. 7. Takže tak, nemám XPčka, super. Inak všetky rarky mám na 30-ke, okrem tej jednej. A tu máme. No dobre. Máme Outbreak. Spravíme si Outbreak ako včera. Neviem ale kde je. Klikneme sa, ok, tu není, tak bude niekde tunak. Ok, tu bude ľahké, tak môžeme ísť na to. Aspoň dostanem 10 catfoodov. A ak ľudia, môžete mi napísať, ako sa máte, alebo dačo, ako sa vám páčilo minulé video. Takže tak. Kľudne napíšte. A nejaké tipy a rady, ako to mám hrať, by ste mi mohli napísať, lebo ja som celkom začiatočník, lebo proste ako nie začiatočník, ale že neviem toho veľmi ešte o tom Battlecats, hlavná vec, že mám 4000 rank, som úplný pleb, takže tak. Ak máte nejaké tipy alebo rady, tak kľudne napíšte. To máme už podľa mňa hlavou zadnou, to na ani zombík nevíde podľa mňa, takže tak. Tu zombíci nemám, som nečakal. To som nečakal, jo. Fakt, to som nečakal. A alieni, to včerajšie video nebolo. Inak ľudia, ja som pušol Dauga v Brawl Stars, chcel som natočiť video, ako pušem Dauga z Brawl Stars na Max Tier, ale som natáčal bez zvuku, takže bohužiaľ už ho mám na Max Tiere, ale len tak som chcel povedať, lebo proste som blbec a zabudnem si zapnúť zvuk, takže tak. Čo už. No dobre, Vongoliu asi už máme. Zase nebolo to také ľahké, ako som si myslel, ale bolo to ľahké. OK, okidoki to máme. Dobre. A OK, takže môžeme to Stories of the Legends, tam tie stagečky, čo sú tam. Tunak toto, tento PT gift, neviem čo tam je. Dám si normálny loadout. Takto. Mám nejaké nové cat combo. Dám sa kúknúť. Stranged Off, OK. Normálny loadout, dám si tam ešte tohto. Kameramana, to sa hodí. Prečo nie? Ešte nejakú toto vyhodíme. Tu si tam môžeme nechať, keď tam je nejaký boss. Napríklad. A nejaký floating. Vyhodíme. Napríklad na to si tam ten Dark Lasera. A OK. Mám si sem Dark Lasera ešte. Alebo môžu tam byť čierny Black Enemies, takže pre istotu. A ešte dám si Awakened Bahamutku, prečo nie?
A zajtra bude ten update, takže tam sa asi možno bude dávať na Bahamutku talenty, budete môcť dávať, takže tak. No, čo tu máme? Čierneho psa. Čo som vravel. Tak tu dá Dark Laser, si myslím, akože. Je to strašne pomalé bez toho speed upu. Dám si speed up. Nestíham, bohužiaľ. Nevadí. No, zatiaľ tu máme krokodílov, nič moc. Podľa mňa na tomto, keď sme tu prvý level, tak tu nič moc nebude, takže tak. No, čo vravím. OK, takže prvý level máme v pohode. Skúsim sa dostať čo najviac. Koala, OK. Ja som si sem zabudol dať kuríra. Mal som si dať kuríra. No, to je jedno. Dám si sem kuríra, on je mega dobrý. Ako, keď chceš, ne. Šovať ketamín, a OK, tu sa hodí. Ketamíny zbieram, to potrebujem. Nejaké stageky XP, takže tu zbieram, tu sa mi hodí. Môžeme ísť na Mythiky 2. No, uvidíme, čo tam bude. Som zvedavý. Asi to isté, len to bude mať viac hápok, si myslím. Takže tak. Dám si ten speed up, prečo nie. Takže tak, ľudia. Ideme konečne so speed upom. Fuj. Okay, no už to malo viac HPčok, už mi to dávno bolo na to. Tam sem tak, no. OK, stále to je ľahké. Môžeme ísť rovno na trojku, tam čo dostaneme. Ticket, OK, tak to sú dobré, ale gifty potom. To je dobré. No dobré, ak sa tam potom dostaneš. Hlavne sa to vyplatí hrať. Takže tak. Keď to hrávate free to play, to som do toho dal nejaké peniaze. To môže byť ťažšie ako teraz, ale tak neviem, no. Ale zase nedal som do toho tak veľa peniazy. Ja neviem, možno 20 €. Aha! To môžeš hrať už len asi 3-krát, ukáž koľko. 2,5 hodinu, jedna stagička, OK, tak to je dlho, otvoríme si ticket ďalší, prečo nie? Lizard Cat, OK, 26, ty kokos, nechápem. OK, tak môžeme spraviť ten Big Bang Z Strikes. Takže tak, tu tiež ketamín, OK. Podľa mňa to bude to isté ako predtým, len tam budú asi iné animácie. Aha, tak to budú asi zombíci, predpokladám. A to už bude asi trošku ťažšie. No, alieni, no tak na alienov nemám nič, ale no dobre. Skúsime, prečo nie. A na alienov som si nič nezobral. Na Angelu aspoň tak dačo hej, ale na alienov vôbec. No ako mám bedlag, by swag, áno. Ale zase... OK, tak dá sa to aj bez toho. Aha, tak toto som nečakal, že tam bude. No, tak to je zombie a ja nemám zombie killera. To je super. Ja nemám žiadneho zombie killera, no to je predpokladám, že to bude zombie, takže... Ja to môžem zabiť, ale... proste... On sa mi tu respawne jak tak, takže... No, kúkajte, no. Sa môžem ja snažiť, koľko chcem a nezabijem to. Aha, tak ale čím viac to zabíjaš, tu má asi tým menej, alebo čo, ja neviem. Už sa niekto dostal za jeho ony. No a teraz to ničte. OK, on nemá veľa hápov, keď ho raz zabijete, tak už potom má málo životov, takže tak, no.
Si ani skoro nestihne vystreliť týkeček. OK. A to som nečakal, že to tam bude. Si tam dám Housewife, keď alebo dačo. Proste, aby som mal zombie killera. Dúfam, že to neotočí ešte. Dobre. Ty kokos, som to nečakal, že tam budú zombíci. Ale tak dobre, no. Ukáž, že tu dostaneme 5 brikov. Ja si tam dám Housewife Cat pre istotu. Keby sú tam znovu zombíci. Kde ju máme? Tak. Dáme si ho na miesto bahnutky. Tak. Dúfam, že tam budú zombíci. A nie napríklad nejaký, neviem kto. Dúfam. No tak toto neviem, či vyzerá ako oni. Zombíci. No dobre. Nevadí. OK. Tu sa dá toto podľa mňa. Podľa toho, čo tam bude. Ten začiatok je taký istý, ale koniec je iný. Dúfam, že tam bude tí zombíci, že tam budú, dúfam, lebo ak nie, tak ja neviem. Ja dúfam, že tam budú. OK. No dobre, je to také isté. OK. Ale to má asi viac životov, predpokladám. Keď tu mám zombie killera. A on má blind spot, to je blbé dosť. Že má tá Housewife. Ale už dostal knockback. Má stun. Dostáva stuny od toho Battle Gavisu. Bohužiaľ už tam nemáme Battle Gavisu. Ja tam nebudem posielať zbytočné mačky. Tu kameramana, to sú podľa mňa asi zbytočné peniaze, by som povedal. Mohla by ho zabiť tá Housewife Cat? Asi nie, že? No super, zabila ho Housewife Cat, takže už tam nebude žiadny super. Som rád, že ho zabila. Ale nečakal som, že tam bude proste takýto veľký tučniak. Nechápem. Jaj, dobre. A na treťom myslím, že bude to isté, takže ukáž. 500 000 XP, OK, hodí sa. A tam bude to isté, podľa mňa. Takže tak. Aha. No, neviem, či tam bude to isté. OK, bude. Si myslím. Takže... To je nič, tento začiatok je slabé. Si myslím. To by som mal dať. Není dôvod, prečo by som to nedal. Si myslím. No. Vlastne to isté. No to má len viac HP podľa mňa. No to je proste to isté. Je to to isté, ale to má viac HP asi. Teraz nám dá ako rýchlejšie zomrel ten. Dobre. OK. Celkom dostáva tie slovy. Dostáva ako keby nekonečný slov. Ak to natajmujú, tak má nekonečný slov, tak nemá. Dobre. Zombie killer, nech ho zabije. Zombie killer. Kde je zombie killer? No už nemáš veľa životov podľa mňa. Tam nemám žiadnych zombie killerov. OK, tak teraz nebude mať veľa hápiček podľa mňa. On to musí natajmovať. No, čo sa asi nestane. No, dobre. OK. A? Nie. OK, no, nie. No, zabite ho vy. Ty Housewife Cat. Prečo na druhý pokus sa mi to podarilo a na tretí nie? Jaj, bože. Ak ma ešte zabije, tak ja tomu nechápem. Prečo ho proste nezabije tá house? No konečne. No aj od druhého cyberpunka. Dobre ľudia. Máme tu zoltu, tak ešte idem vyupgradeovať tú riarku. Čo nie je drahé, nie. OK, máme use rank 4.
4000. One rare ticket. Ukážte, čo máme za oné. To, čo včera. Tak otvoríme si Tales of Nekoluga. Uvidíme, čo padne. Ukáž. Veltrifter, OK. Asi by som to mal, ale ja chcem tie talentové body, aby som mohol upgradeovať toho Bahamuta, takže tak. Takže ľudia, toto bolo pre toto video všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa zajtra, tiež z Battlecats, z toho updateu. Takže čus!